Ahojte, dneska si niečo povieme o rukaviciach Ruka Virium 2.0. Toto sú oni. Poďme sa na ne pozrieť. Ja som tu teraz v talianských Alpách a jazdím tu offroad a nič lepšie som sa nemohol so sebou zobrať ako práve tieto rukavice Ruka. Sú to Gore-Texové rukavice, to znamená, že sú 100% nepremokavé. No a naozaj, jazdil som tu aj celý deň v daždi, offroad, jednoducho tuto v horách, v Alpách. Ja som momentálne v nadmorskej výške, skoro 2000 metrov nad morom. Je tu 12 stupňov, takže na to sú úplne ideálne. No a samozrejme, dajú sa použiť aj do takých 30 stupňov. Tým, že tam je tá membrána Gore-Texu, tak aj keď sa spotíte trošku, tak to pekne jednoducho odchádza tá pára preč. Takže nie je s tým problém. Nie sú to úplne že zimné rukavice. Na zimné rukavice to nemá tú tepelnú takú podšívku alebo takú výstielku vo vnútri. Čo je fajn, pretože potom sa napríklad sa neparíte v tom. Možno veľa ľudí je zvyknutých práve na kožený tento povrch. Tuto je to látka, je to špeciálna, je to špeciálny polyester, ktorý sa jednoducho tak ľahko neroztrhne. Je to kvôli tomu, že keby tam bola koža, tak potom nedýchajú tie rukavice. A práve to je tá funkcia toho Gore-Texu, že jednoducho sú nepremokavé, ale rovnako tak aj dýchajú. A je to naozaj pravda. Nemáte v tom tak spotené ruky. Samozrejme, tie chrániče tu samozrejme sú. Máte ich priamo tuto na hánkoch, máte ich tuto na týchto končekoch prstoch, no a samozrejme potom aj tento dlaňový chránič, keby ste sa náhodou šúchali po zemi. Stiahnutie tých rukavíc je tak samozrejme je tuto v strede a potom rovnako tak si môžete stiahnuť aj na týchto miestach. Je to vlastne, keď si ju dáte na bundu, tak si to potom viete stiahnuť, aby ten vzduch vám obtekal okolo tej bundy. Bunda nejde navrch. To je taká výsada tých letných rukavic, kedy ide bunda navrch a môže vzduch podfúkovať aj pod rukav. Tuto samozrejme je lepšie, keď si to dáte na ten rukav, aby vám nefúkalo dovnútra do bundy. Samozrejme záleží od počasia. Takou jednou vychytávkou okrem toho Gore-Texu samozrejme, tak je aj špeciálna protišmiková takáto úprava. Je to veľmi taký meký, taký niečo ako silikón na tom. Veľmi dobre sa v tom držia riadidla. Nešmíka sa tá ruka, za mňa je to veľmi dobrá vychytávka. Rovnako takto má aj povrchovú úpravu na končekoch prstov, aby ste s tým vedeli ovládať aj mobilný telefón. Medzi také tie dobré veci, tak samozrejme patrí aj stierač na prílbu. Samozrejme, keďže to je Gore-Texová rukavica, je predpoklad, že budete jazdiť aj v daždi. To znamená, že takýto pekný stierač si môžete pretierať ten priezor na tej prílbe. Za mňa sú to veľmi šikovné rukavice, veľmi dobre sedia. A pozor, keď budete na predajni možno, tak tieto prsty vám budú presne sedieť, ale palec budete mať trošku dlhší. Ja keď som si to skúšal, tak tiež mi to bolo také, že ty vole, ten palec jednoducho, keď ovláda človek aj smerovky a tak, tak nedolieha aj trochu dlhší. Avšak pozor, tuto práve ľudia z švédskej ruky na to dobre mysleli. Vy keď si chytíte tie rajdy takto v strede, tak sa natiahne práve ten palec, tá rukavica na ten palec a vlastne keď chytíte rajdy, tak máte presne po koniec. Perfektná vec. Toto napríklad je ten rozdiel medzi takými tými čínskymi rukavicami a kvalitnými rukavicami. Jednoducho na toto mysleli a nebudú vás nikde tlačiť. Dokonca ešte špeciálne máte na týchto končekoch prstoch, tam je potrebné, aby ste mali ten cit, tak zvnútra je tam ešte taký kus nejaké látky. Jednoducho máte tam takú oporu v tých končekoch prstoch. Máte viac trošku stiahnuté tie končeky prstov. Je to naozaj veľmi dobrý detail a vlastne toto robí ruku kvalitnou rukavicou alebo kvalitnou značkou, že myslí naozaj na všetko. Za mňa osobne tie plusy, čo sú, tak je to určite tá nepremokavá membrána v tom.
ja som naozaj jazdil celý jeden deň offroad včera v daždi a vôbec som nemal mokré prsty. Mal som iba trošku jemne zapotené, čo je pochopiteľné, lebo som jazdil offroad, ale neboli mokré. Takže to je veľmi veľká výhoda. A ďalšou takou výhodou je aj to, tým, že tu není tá koža, tak sú veľmi, veľmi ľahučko sa stláčajú. Toto je naozaj veľký benefit. Ten mínus, čo môže byť na tej rukavici, je to, že ak vám zatečú znútra, tak veľmi dlho schnú. Ale to je problém všetkých Gore-Texových rukavíc, rovnako tak aj problém všetkých Gore-Texových rukavíc je to, keď si dáte vyhrievanie rukovetí, keď je sucho samozrejme, vyhrievanie rukovetí, tak musíte sa dať na tú najvyššiu polohu alebo na tú najvyššie ohrievanie, pretože Gore-Tex, vlastne povedzme si pravdu, on vznikol tým, že sa naťahoval teflón a vlastne vznikol z teflónu, alebo je to nejaká odnož teflónu, to znamená, že on je veľký tepelný izolant. Čiže keď si dáte aj vyhrievané rukovete, tak musíte si to dať naozaj naplno, aby ste to cítili, že vám to ohrieva. Rovnako tak určite neodporúčam používať, keď prší, vyhrievané rukovete, pretože vtedy sa samozrejme otočí ten celý cyklus. Teda podstata Gore-Texu je, že prepúšťa paru, keď sa potíte, ale neprepúšťa z druhej strany, alebo neprepúšťa vodné kvapky, ktoré sú veľa väčšie. No a samozrejme, vy keď rozohrejete tie rukovete, tak začne sa tá vnútorná strana odparovať od tých rukovetí na tej rukavici a vám začína tá para chodiť, alebo vám prejde dovnútra. Takže je dobré nepoužívať vyhrievané rukovete, keď máte mokré rukavice. Bez toho je to naozaj ideálne a naozaj sú vodeodolné. Ja osobne ich využívam tak, že napríklad teraz máme tu 12 stupňov, tak používam práve tieto rukavice a keď napríklad zídem dole, kde už je nad 30, tak mám letné rukavice. Toto sú rukavice naozaj do toho počasia takého toho stredného, kúsok chladného, kúsok teplého, ale na to stredné podnebie je ideálne. Vidím to tak na takých, by som povedal, že 8 až 20, alebo 10 až 25 stupňov, vtedy to je ideálne. Na 25 do takých 32 to je také, že s takými obmedzením, že už sa budete trošku potiť. No a samozrejme teploty pod 10 stupňov, napríklad že 6 až 10 stupňov, tak už vám môže byť kúsok jemne zima v nich. Samozrejme, toto nie sú zimné rukavice. A nie sú to ani letné rukavice, je to také niečo medzi. A na to je to úplne ideálne. Keď tu jazdím teda tie šotoliny a offroad, tak ten cit v tých rukách je veľmi dôležitý a tie prsty mi celkom dobre obťahuje tá rukavica, to znamená, že nemám tam nejakú vôľu, nešmíka sa mi to tam a naozaj veľmi pekne sa dá, keď potrebujem mať cit v tých prstoch, napríklad na spojke, keď idem nejaké ťažšie pasáže, tak veľmi krásne. Alebo keď napríklad sa hrám s joystickom v menu motorke, tak tam takisto, nehovorím, že to je dôležitá vec, ale jednoducho veľmi krásne sa s tým dá pohybovať, jednoducho sa nepretáča nejako tá rukavica na tom prste. Takže je to úplne ideálne. Za mňa osobne som veľmi spokojný a po dlhej dobe veľmi kvalitne prepracované rukavice. Tak som rád, že si dopozeral až sem. Daj mi like a odber tohto kanála, aby som mohol aj na budúce otestovať aj nejaké iné rukavice, ktoré možno práve teba zaujímajú. No a samozrejme, budem rád, ak napíšete do komentára, že či používate Gore-Texové rukavice, alebo máte radšej, alebo s nejakou inou membránou vodeodolnou, alebo máte radšej zimné rukavice a potom letné rukavice, alebo takéto prechodné. Za mňa osobne je to vynikajúce. Majte sa pekne. A jazdite bezpečne.